Koncertná sála Základnej umeleckej školy sa v pondelok 22. mája zaplnila rodičmi a deťmi do posledného miesta. Tunajší učitelia spoločne so žiakmi pripravili pre nových uchádzačov pilotný projekt pod názvom Prvé dotyky s umením alebo Ako sa dostať do zúšky. Nazvali by sme to taký výchovný koncert, v ktorom išlo o zoznámenie rodičov alebo priaznivcov hudby a vlastne našej zúšky s umením alebo predstaviť všetky odbory, ktoré sa u nás učia, to znamená hudobný, literárno-dramatický, výtvarný, aj tanečný. Deti sa tam predstavili na rôznych nástrojoch, bolo aj také kratučké divadelné predstavenie. A čo povie pani riaditeľka? To musí platiť! Podujatie bolo určené pre deti materských škôl a žiakov prvých a druhých ročníkov základných škôl, teda možných adeptov, ktorí majú záujem od septembra na škole študovať. Ja som tu prišla prakticky s dcerou a s krstným synčekom. Dcerka vlastne navštevuje materskú školku na Gorazdovej ulici a mala by záujem prakticky navštevovať aj základnú umeleckú školu, tak sme sa rozhodli, že ju zapíšeme na príjmačky. A na aký hudobný nástroj teda by si chcela sa naučiť hrať? Klavír. Rodičia s deťmi mali zároveň možnosť nahliadnuť do tried, pozrieť si, ako prebieha vyučovacia hodina, či opýtať sa učiteľov na to, čo ich zaujíma. Mali adepti na hudobný odbor si mohli zahrať na hudobný nástroj, ktorý ich láka. Prvý tón vyskúšali si, ako znie. Poriadne. Mal som tu so synom mojím, malým, 7-ročným a on by chcel hudobný odbor a akordeón. To už 3 roky o tom sníva, takže mu to asi splníme. Mamka prezradila, že by si sa chcel naučiť na akordeón, ale počúvam, že tieto bicie už celkom dobre ti idú, tak zmenil si názor? Ešte neviem, ale asi to aj to. Ešte neviem. Obdivujem aj to, aj to. Dneska sme sa boli pozrieť na ten prvý uvítací deň, že ako to tu vyzerá. Máme tu Dominiku, 6-ročnú prváčku na základnej škole. No a ona by chcela hrať na husliach, ale zaujímali aj bubny, tak si ideme pozrieť na bicie teraz, ako to vyzerá. Už si si niekedy aj vyskúšala hru na husle? Teraz som bola tam, tak som si to vyskúšala. Ideme na literárno-dramatický odbor. Uvidíme, či bude herečka. Kto si vybral tento odbor? Sama, dcera. Chceš byť herečkou? Na čo sa najviac tešíš? Keď bude vystupovať. A prečo práve cymbal? Je to taký nezvyčajný hudobný nástroj? Prečo? No lebo ja mám rada cymbale a chcem na ňom hrať. Super, aj si už niekedy tak vyskúšala na ňom zahrať? Nie, ešte dlho nie. Celým predstavením vtipne sprevádzali tunajší učitelia Eva Koperová a Stanislav Dvorský. Podujatie bolo akýmsi dňom otvorených dverí a zároveň vystúpenia tunajších žiakov inšpiráciou pre ešte nerozhodnutých rodičov a ich deti. Dúfam, že ich to osloví a možno ešte niektorí sa prišli len pozrieť, lebo boli to aj nejakí rodičia, ktorí už majú vypísané prihlášky, ale verím, že ešte boli aj takí, ktorí si to prišli len tak ako oťukať a snaď prídu. Podujatie bolo zároveň pozvánkou na talentové skúšky, ktoré sa v škole uskutočnia 29. a 30. mája.